To na Kmotrových narodeninách sme sa stretli, to bolo prvýkrát. U ňo na dvore v garáži. On oslavoval narodeniny, ja som tam bol tiež v podstate, lebo sme Kmotrovci, ona je kamarátka, takže tam prvýkrát. A bolo to určite v lete, neviem, či to bol júl, august, a asi 4 roky dozadu. On prišiel neskoro na tú grilovačku. Tak tam sedel sám. Ako sme sa začali spolu rozprávať? Neviem, samo to prišlo. Presne 18. júla si kľakol v hotelovej izbe. Dal na posteľ lupienky ruží, prstienok ako od krabičky otvorenej a sadol si na terasu. Požiadal som ju v klasickej polohe, kľakol som si na dovolenke v Turecku. To boli vlastne naše zasľuby, ona síce netušila, že to budú zasľuby, ale bolo to v Turecku na dovolenke. A nevidel, že ja som medzi tým stihla prísť. A tak sa otočil. A dvakrát sa ma musel opýtať, či si ho vezme, pretože prvýkrát som nepočula. To sme boli na izbe a potom vlastne večer sme si išli posedieť trošku na pláž, nejaké fotky a tak. Videl som šaty zvlášť a nevestu zvlášť, ale nie v kombinácii. Asi to, čo každému napadne, ak chlap, vieš, prídeš svoju ženu, že bola krásna, že jej to pristalo. Asi to bolo také prvé. To bol vlastne prvý kontakt tu, keď som ju prvýkrát videl v šatách. Čiže pocity, hej, top. Si že wow, to je môj chlap? Yeah.